Za to jest modlina vás pre vás nemá aj kosti. Ič. Vymina vás je kde sa vzorá vás keď raz. To urobíme. Odmáme času poznať. Peter povedal, ty si Ježiš Kristus, syn živého Boha. Ale potom bolo miesto, kde zaznel hlas, aj Peťa, to je môj milovaný syn, a jeho poslúchajte. Živo. Chceš vidieť, ako Boh spolupracuje s tebou? Kam ste nikto sa povedal, keď ho neschýli vúči Boha? Človeka, až potom poznáte, že ja som. A nič nečiním sám od seba.
ale hovorím, ako ma otec naučil. Viete, kto bol povýšený v starom zákone? Omarušná obšetíre, ktoré nás nám došli do Mirina, 4. Božiš, 21, 8 či 9. Že reptíne nás proti odvede, proti Božiš. A odvede, aby však ja sám prejel. Ove sa tá pravda nás omarušená bere nás. Omarušná sa tým do tá učíme. Že sú tým, Božiš, mám v tú vyčí kodel. Dal te vyčíme, o Božiš te vyčíme. Mojžiš vyčí kodel. Záhle tam vás zachránime. Kde som keď, čo Mojžiš? Udáme sa na nebo. A pýtame ste ho do dávky. Kier medený hát. A sako kodi kela úpre. Hej, dela tam dela. Máme ja. Žijem. Žijem. Šumek na dál preklad som penul na kanáke a do ja. 3. kapitola, 15. verš. A ako Mojžiš povýšil hada na púšti, tak musí byť povýšený aj syn človeka. Aby každý veriaci mal v ňom večný život. Pekne. Ľudia, ktorí boli už čistoty, keď sa pozreli na to, čo to povedal, budú meneného hada. A keď boli už čistoty, boli zachránení. Avka lečí do mamuš, ino dávneho lebi nosa. A tak dnes je povýšený ešto Ježiš Kristus. Vždy máš milosť, aby si sa pozrel na tie zvier. A on to je vypustí, lebo je verný a spravodlivý. Ino verný a spravodlivý. Rozhodni sa pre ňa. Rozhodni sa pre ňa, prosím. Vyzvihuj Krista, pokiaľ žiješ. Vyzvihuj ho svojho života. Sasol keres. Ty keres pre kalesne. Dneska ste na nepcharobu. Povieš ďal. Olezni na nepcharobu. Na nepcharobu. Chceš ho spoznať viac? Im veci sa väčšie bavka na hazde nás. A nás sa to telo Ježiš. Aj sa vás bude tu. Hým veci sa večer sa po Ježišky na tretia zoda a trkrtia. Sa to smutný na vás a pripraví na vás dnes. Aj si po tom mojí veci si kajte pravdu vyhľa. Voda sa našina vodou každým okej, hoďa nezolesta. Ja to berem z prvé ruky a ty berem z druhé ruky. Počul si, ja to berem z prvej ruky. A ja vám to dávam, tú druhá ruka. Mám ohľadne depresie, som určil. Je prečo prošlo. Sa som korol a šutia počal u Ježišu daj. A šutia buď veci na lesku. Žiadne som vyčinal som tak korol. Na tyky na zvesti. Čo šutu mám šaté, lebo bari vykazať. Žiadne som vyčinal som tak korol. Sinu na tebe, zmiluj sa na tebe. Tak celú kilo vyčíne vás. Sinu na tebe, zmiluj sa na tebe. A úplne dva všetci mám čipávate, ale on ešte bežký vyčal. A bežne som bez načiňa. O Ježi bežku. Veď ja vyčínam si mám. Sokrame sa vyčínam toho na tebe. A ty bezký vyčíne. Čo chceš volať ty? Veríš tomu, že Boh je na tomto mieste? Veríš tomu, že toto miesto je jeho svetlina? Bo Boh je ústredno svet cirkvi? Mám proste nič, delecký sám. Lebo odrť, ktorý je jeho. Ovčal ty ho vchádzaj, nevychádzaj. On vie. On pozná tvoj život. Oh.
Święto Duchos, leka na taka. Zobę do tego Jezu. Jezus Chrystus jest Panem.